O, jaki ma chrup epicki, chrup. On normalnie leci do niej na pankacie. Epicki chrup. Kiedyś się tam kujmu spadł, tak nie wiem, czy by cię potoczył chwilku. Ale on by nie, nie agresywny, podle mnie. Przecież tu na jesiomy. Oni to mali jak medwiedź, biały miszko. To miszko, uśko. Cała biały miszo. 1983 zomrel. O Muňo, to je Murko, če, to je Murko. Murko. Leopard. Ty. Tam je, če, tam je. Vidíte, právě ide. Právě jsme ho vychytali. Gepard, to je krásný. Zeršon, leopard. Ahoj, Freddy. A on jde ku mně, pojď sem. Macko. To má krásnou pleť. Má krásnou pleť, jak říká. Krásnou pleť, je mu jebe. A jak říká, má krásnou pleť. Povedz mi. Jde from Kaufland. And ich habe 40 years out and I have keine Schwester and ich habe Mutter very good milfka. To fakt povedal na mamku, akože je veľmi dobrá milfka. Na vlastnú si predstav. To po nemecky tak ti možno poviem, že ti hovoríš dobre. Á, Šaňo, nazdar. Kedy CSK, brácho? Zajtro. Tento je riadne brutálny. King Kong. Oho. Človek dnešného typu. Tak podobajú sa trošku. Uh-huh. Je tam podoba, ten nos majú podobný. To je brutálny. Maň. Jak kúpeca. No, jak nastupuje, počkaj, idem sem. By sa podľa mňa utopil, keby padol. Aha. Počúvaj, mu sa to hodí jak kokot, je mu už len drevená noha. Servus, Maťo, mrkni na tohle DD. Drevená noha, tá šatka taká cez to jedno oko. Nie vlastne však šatku má, ale takú tú pičovinu, takú tú gumenú kokotinu cez to jedno oko. Drevená noha, ešte nejakú zbraň a flašaru mu do ruky a vybavené, úplne. Pozri sa, pirát. Ružomberský pirát. Klapka, klapka na oko, jo. Čo ti je? Trojročná mama, ty kokona, proste cringe tam je. Mňa vyjebe. Neviem, čo ideme hrať, lebo čo chceš ísť hrať? Povedz si, ty máš narodky, tak si môžeš vybrať, čo chceš ísť hrať. Tá malá, jak sa mu vyhýba. Do píče. Že chudák rodičia s deťmi. Lonko, nie chlebo, ale to nie. Aha, on sa točí, fakt. A jak dlho? Fuj, mne by sa točila hlava jak kokot. Mne by sa začočila hlava jak kokot. Stále sa točí. Pozor, tá malá. Čiže dlho nejdem, jebem ho. Daj mu, ešte nabúraj. No už to nejde. Aké to bolo, ocko? Duo long drive? Môžeme chlebo, kľudne som za. OK, duo long drive. Čiže poďme duo long drive s chlebom, lebo chlebo má narodky. Horovku dohrám kľudne zajtra, ale dneska chcem tu pre chlebka. No, a možno aj dohrám ešte horovku. Však je ešte len 9 hodín, či pol 8, či pol 9, 10, jebe mi, nevidím tam. No, na cigu? No, jasne. No, ja som vedel, že pustia. Čo, no ti máš časť, že ťa poznajú, ináč by ťa nepustili. Jaký rád. Ako dobiehajú tie deti. Detský areál studnička. Grinch. Detský areál studnička. 41. Čekaj, lebo všetci obiehajú. Je. Benzín. Ešiel benzín. A bola, že ti tam obehol, či čo sa mi zdalo? Šaňa, nabúraj. Nice, skoro. O, dobre to vytočil. Ty som nečakala. Však ale má taký mentálny vek. Jaký rád. Myslíš? Som sa, že to opica, to tá malá škrikala. Pozeraj. To tá malá škrika. Aha, ten je ope. Kúkaj, aký je. To je Zeman. To je Zeman. Chlapci, našli sme Zemana. Zeman, ahoj. Lebo má takto hlavu. Mal by stať Irl do zoo? Do jakej zoo by sme mohli ísť Irl ležet? Do jakej by si chceli ísť Irl? A tak ja som teraz na Malte, teraz je to v piči. Teraz nemôžeme ísť do zoo Irl. Ale keď budeme na Slovensku, tak môžeme kľudne. Ideme pozrieť Bimba. Viedeň? Viedeň by sme mohli, no, ty kokot. Vo Viedni musí byť pekná zoologická, ak blázen, že? To tam musí byť jebička určite.
z Zlínska asi, z tých siačích, tam som bol nedávno, no, v Zlínskej. No ja neviem kedy, však mesiac, dva mesiace za to viete. Tam je to pekné a veľká hlavne. Ale rozjebala nás tam búrka, takže sme tak polku zoologickej nevideli. Možno štvrťku, lebo prišla taká búrka, že sme museli utekať do piče hneď. Sloník, no poď Jumbo. Jumbo. Poď Mojko. Zlín, hej, tam je pekná, no. A som rád, je to kvalitný. Ale dosť vysoký je. A on práve vyšiel kvôli nám. Predvádza sa na kamere. Volá sa, že Gula a Maja. No to je Maja, tá česká streamerka. Na Malte je zo, však isto to bude zo. A Gula to nepoznám. Jasne, že hej. Streamerka. Musíš podpichovať mi. A jak tam ťaha po jedle a nič tam nenašiel, chápeš? Musí aj dokrmiť večer. Tam je somár. Tam si ty? Aha, kúkaj, Erika má lepšie. Juuu. Toto je ako ten, tie rozprávky. On prdí však? Fuj, neprd. Toto, mamičke od spolu Boniček. To je dobrá mamička. To tam niekto fakt povedal, že to tá Lienka? To fakt tam niekto povedal Lienka? Počuli ste to v pozadí? Tie rozprávky. On prdí. Na Malte našpekulovaný do zoo IRL. Tak vám jebe, to by som sa stratili ako koko. To ma zavreli na 100%. Došpekulovaný IRL do zoo na Malte, no jebe, vám by ma zavreli na 100%, na 100% by som to dostal do živote, čo ja viem, čo by som tam robil, ty kokot? To vôbec, to nepripadovaj. Prdíš ak? Fuj, Kubo, hneď. Toto, mamička od Kovy z Bojničet, to je dobrá magnetka. Tu sú napísom 4 eurá, toto mám kúpiť? To. Dobrý deň, nech sa páči. To musíš, no jasne. Ešte vás poprosím, Coca-Colu máte? Dobre. Iba 3 eurá? To aj Coca-Cola, je? Nie. Toto stojí 3 eurá iba? Ale tam bolo napísané 4. No, to ty poď mi stojí 4. Aha, 5-ku mám. To je dobre, pani, slečna. Slečna. To je dobre. Abo to si dám na kolu. No, dobre. Ďakujem. Tak jej chcel dať stringel, a nakoniec ho zobral? Ahojte. Čet, máme totok. Máme pre otcinka maminku. Vojni z lásky. Chápeš? Na Grindr kiss. Nechcela? Však odídem, kámo. Však odídem. Čo nechcela? Odídem. Nechám to na stole a odídem. A čo nechcela? Však nech to vyhodí potom, ale... Myslíš, že by to vyhodila? Chodte ďalej. Nikto by to nevyhodil, nie? Čo? Čo ti dáme, jak si vysral? To bolo divia. To som čo. Som vedela, že prečo máme ísť ďalej. To bolo divia. Fuj. Že si jak vidlak. Ja? No, že jak vidlak, tak som zo Švédska. Zo Švédska? Myslíš, že som zo Švédska? Nie. Čo tu repreš? Ako kvôli čomu by sme... To čúvaj, to je dvorec. Ležiť, keby som prišiel ku teba a povedal som Sverige, tak to by si povedal, že... Počkaj. Nerob. Nerob. Nechaj ma. Pupok, odpadniť. No nejdeš vyprstiť pupok. No, Aťka to už zažila. Čože? Aťke som vyprstil pupok. Som bol prvý, že vraj. Že ani ľudom to nespravil. Ale mi sa to páčilo. Aťka, povedz, že to bolo v pohode. Aj, dáme. Toto je Emu, či jak sa to volá? Ahoj, Fero. Máš dobré uši, bráško. To on má také... Grindr prstí pupky, ja viem, Lukino, no, ja viem. Už len 40 sekúnd. Lukino, ďakujem za 32 mesiacov. Ďakujem za tú podporu, bratko, vítaj späť. Viem, ne, už sme videli asi 3 videá, smial som sa ako kot na tom. Ke uši, že má dieru v uchu? Čiže kúknite sa, on má dieru v uchu. To má sluchátka také, ir rap. To si môžem zovrať? Kúpil si to? Koľko to stojí? 5 euro, tak to berem. To je dobrá cena. Je to také dvoje pršať na mňa? No, ale aj keď slnko svieti. No, presne. A to je opäť na ťave. Vy pojete na ťave po pušti. Tak to je topka. Čet, no nekúpte to za 5 euro. To by som aj chcel. Na ťave po pušti. To je opäť. Som to prepalil skoro. Z Grinchom mám rád videa. To je po piči.